Dobrý deň, vážení žiaci. Ja som Ján Sabo, učiteľom biológie na základnej škole Maršal Tito v Padine. Dnes sa budeme rozprávať o antropogénnych faktoroch a spôsoboch znečisťovania životného prostredia. Otázky látka biológie pre 6. ročník. O čom si dneska, ktoré vedomosti dnes získate, aj čo si to zopakujeme? Zopakujeme si na rozličné zdroje, aké to zdroje znečisťovania jestvujú životného prostredia, o priaznivých a nepriaznivých vplyvoch človeka na raz a vývin rastlín, o tom sa budeme taktiež rozprávať, ďalej o nepriaznivých vplyvoch smogu na životné prostredie, povieme si, čo je to smog, a ako aj o spôsoboch ochrany životného prostredia. Ale najprv, ako na začiatku každej hodiny, prvo domáca úloha. Minulú hodinu sme si zadali úlohu, mali sme pár úlohov, a jedna bola, ako sa žabka prispôsobila životu na pevnine a životu vo vode. Jeden spôsob prispôsobovania životu vo vode je, že vidíme na tomto obrázku, žabka, táto larva žabky, sa nazýva ešte aj žubrienka, pláva pomocou plutvy, má taký chvostík, pomocou ktorého pláva, dýcha žiabrami, ďalej má bočnú čiaru, podobne ako kto sme minulú hodinu rozprávali, podobne ako rybky. Ona sa podobá na rybky dosť. Ďalej dospelá žabka, ktorá žije na pevnine, ona dýcha na dva spôsoby. Ona dýcha aj kožou, cez kožu, a dýcha aj pľúcami. Dospelá žabka, vidíme, že má silné svaly vyvinuté, ďakujúc ktorým môže vysoko skákať napríklad. No a to sme si minulú hodinu zadali. Zadali sme si taktiež aj jednu úlohu. Otázky bola pásavka zemiaková. Mali ste vypočítať, aká je početnosť populácie pásavky zemiakovej, keď emigrovala tretina jedinkov. No a výpočet je následovný. Natalitov, čiže novonarodených, bolo 90 jedinkov. Emigrovalo z tých, z 90 emigrovalo, čo znamená emigrovalo? Odsťahovalo sa tak. Odsťahovala sa jedna tretina, znamená to bolo 30 sa odsťahovalo a po emigrácii zostalo 60 jedinkov. Znamená terajšia populácia činí 60 jedinkov pásavky zemiakovej. Mali sme taktiež jednu otázku, do ktorého ekologického faktoru zaraďujeme vzťah medzi blchou a človeka. No sme sa rozprávali, že to je otázky biotický faktor. Znamená, čo sú to biotické faktory, keď to sú vzťahy medzi živými bytostiami, napríklad na to jeden potravový vzťah. A opačne napríklad, ak človek pomocou rôznych insekticídov zabíja živé bytosti. Otázky je taktiež biotický faktor, patrí sa to do biotických faktorov, ale tu sa vyčleniuje, vydvája sa jeden biotický faktor, ktorý je taký veľmi silný, a tento biotický faktor sa nazýva antropogénny faktor. Takže antropogénny faktor by sme mohli vyčleniť ako osobitným faktorom, za to, že je veľmi, vravím, dnes výrazný, veľmi silný faktor. No a dneska sa budem rozprávať o antropogénnych faktoroch a zdrojov znečisťovania životného prostredia. Človek plýva na životné prostredie aj pozitívne, ale predovšetkým negatívne. Ako to negatívne? Znečisťujeme vodné životné prostredie, znečisťujeme suchozemské životné prostredie, znečisťujeme pôdu, znečisťujeme vzduch. Na všetko sú to negatívne vplyvy človeka na životné prostredie. Žiaľ Bohu, o mnoho viac máme tých negatívnych antropogénnych vplyvov a mnoho menej by mohol vydvojiť tých pozitívnych vplyvov. Teraz ideme rozprávať o tých negatívnych vplyvov človeka na životné prostredie. Vrali sme, znečisťujeme vodu, znečisťujeme vzduch, znečisťujeme pôdu. No vidíme, na ktoré to spôsoby človek všetko znečisťuje následovné životné prostredie.
Príklad, jeden z takých príkladov, ako znečisťujeme vodu, sú komunálne odpadové vody, ktoré potýkajú, to sú odpadové vody, ktoré potýkajú z miest a dedín. Znamená, vidíme tu, mám jeden záber, ako to človek vylieva tie odpadové vody z domácnosti do životného prostredia. No, komunálna odpadová voda, ona predstavuje jeden spôsob znečisťovania, ktorý na rôzne spôsoby, na biologický, mikrobiologický a rôznymi chemikáliami sa znečisťuje životné prostredie. Taktiež v takých vodách môžeme nájsť rôzne choroboplodné zárodky, ktoré vyvolávajú rôzne choroby. Tu máme na obrázku, na tých znečistených vodách sa môže nájsť rôzne hlisty, môžeme nájsť, môžu sa nájsť meniavky, rôzne vírusy, rôzne baktérie. Evo jeden zaujímavý obrázok, znamená kreslený, áno, kde tie živé bytosti akoby vyzerali, ktoré sa môžu nájsť v tej vode. A napríklad som spomenul, že znečistená voda vyvoláva rôzne choroby. Ak pijeme znečistenú vodu, môžeme sa nakaziť meniavkou dizenterickou. Choroba sa nazýva dizentéria. Aké sú príznaky tej choroby? Napríklad krvavú hnačku človek môže mať a môže byť to aj smrteľné, ak sa nelieči. Dnes v znečistených vodách žije aj jeden organizmus, ktorý sa nazýva plazmódium, patrí do protistov. A toho plazmódiuma prenáša komár, malárický komár, a choroba sa nazýva malária. Ročne umrie 1,3 milión ľudí, od čoho 60% činia deti. Vidíme, ten malárický komár, za rozdiel od obyčajného komára, má zadnú časť tela podvihnutú. On keď vniesie, znamená sliny, svoje sliny, preko svojich slín vnáša aj plazmódium do tela človeka. Ten plazmódium, protist, sa rozmnožuje v pečeni. Prakticky pečen sa zväčšuje, ničia sa bunky pečeni, ďalej sa on dostáva do červených krviniek a človek sa cíti unavene, má zvýšenú telesnú teplotu a má bolesti v svalách a môže sa zakončiť smrteľne, ak sa nelieči malária. Malária je choroba, ktorá je široko zastúpená na mnohých kontinentách. Je to otázky Afrika, no Južná Amerika, Ázia. A tak, keď mám jednu chorobu rozšírenú na viacej kontinentov, to sa nazýva pandémia. Dnes je známa toto vírusové ochorenie, ktoré isto predstavuje jednu pandémiu. Vidíme, ako vyzerá ten plazmódium. Je to taký jednoduchý protist, ktorý, vravím, schádza do červených krvinkov, rozkladá tie červené krvinky a ten organizmus prakticky sa ani nepohybuje, nemá ani ústroje pre stravovanie. Taký protist jednoduchý. Okrem biologického spôsobu znečisťovania vôd máme aj chemické spôsoby, znamená, to sú rôzne, spomínali sme, komunálne odpadové vody z domácnostiach. Vidíme, keď umývame si naše auto, umývame si ruky, rôzne chemikálie za čistenie, tak povieme, v našej kúpeľni. Tie chemikálie sa dostávajú do vodou, znamená, to sú tie odpadové vody. Dostávajú sa preko podzemných vodov, stihávajú aj do riekov. Evo, tu môžeme vidieť jeden záber, ako sa vylieva, znamená, tá odpadová voda do rieky. A následky sú následovné. Prichádza do kvitnutia vody. Čo by to bolo kvitnutie vody? Prichádza do prenamnožávania rias, ktoré žijú v vode. Tie riasy vyplávajú na povrch vode, vidíme taký zelený povlak. Riasy sa potom začnú sa rozkladať a zmenšuje sa množstvo kyslíka na tej vode. Evo, aj tu môžeme vidieť jeden taký záber z toho. Vidíme, že potom organizmy, ktoré žijú v vode, nemajú na dostatok kyslíka, takže vyplávajú na povrch vode.
Tu máme jedného chlapčoka, ktorý spláva tej znečistenej vode. Istotne tu sa môže nakaziť rôznymi chorobami, takže musí dbať, aby sa nenapil takúto vodu. A taktiež, keď sa používajú tie rôzne herbicídy, pesticídy, ktoré znečistujú vodu, aj človek sa môže nakaziť. Ak jeme niektoré jahody, napríklad, môže sa vyvolať alergia na alergické reakcie. Taktiež môže prísť k otráveniu potravou, alebo najťažšie choroby sú rakovina, čiže zubný nádor. A keď človek nám má rôznymi chemickými látkami zabije nejakého živočícha, tie chemické látky zostávajú v tom živočíchu a je to organizmy, ktoré sa stravujú týma mŕtvými živočíchami, týma zdochlinami, napríklad taký sub bielohlavý, sub, ktorý zje toho otráveného živočícha, aj on je osúdený na smrť. Takže strádajú rôzne druhé živočíchy. Máme tu napríklad jednu termoelektráreň. Termoelektrárne oni dovádzajú do fyzikálneho znečisťovania životného prostredia na aký spôsob. Takže napríklad vriacu vodu vylievajú priame do rieky a na ten spôsob dovádzajú do, znamená, to je voda, ktorá môže byť vriaca až do 80 celzusových stupňov, dovádzajú do smrti rôznych živočíchov, ako napríklad tu na obrázku tieto ryby. A na tom mieste sa mení sa potom aj biocenóza, životné spoločenstvo a môžu sa vyvíjať iba niektoré baktérie, ktoré sú odolné na také vysoké teploty, takže meníme všeobecne ten ekosystém, mení sa životné spoločenstvo, čiže biocenóza. Čo je potrebné podujať? Potrebné sú, aby sme používali čím viacej filterov na čistenie vody. A teraz by sme si za cvičenie zadali jednu úlohu. Na experiment sa nazýva filtrácia vody v prírode. Pokúste sa spraviť jeden takýto prirodzený filter. Zoberete si jednu plastickú fľašku. Fľašku preseknete na dve časti. Do tej fľašky dáte väčší štrk, znamená hornú časť, aby bola, ale prvo pozorne, viete, takto nám prvo dávate, dolu dáte gázu s gumičkou, zatvoríte tú fľašku, znamená s gumičkou, aj dáte jednu gázu, znamená potom dáte vatu, aktívny uhlík, možno máme známejší ako čumur, vy si to môžete nájsť v farmaceutických, znamená predajniach, apotiekach, potom piesok, menší štrk, aj väčší štrk. Taktiež do jednej nádobe si prichystáte detergent, odrobinky chleba, usadeniny kávy, dáte vodu a to nalejete do tohto prirodzeného filtra. No, pokúste sa niečo takéto spraviť pozorne pod opatrením vašich rodičov, lebo potrebné sú vám nožničky, tú fľašku musíte preseknúť na dve časti. To by takto áno malo vyzerať, znamená, tu môžeme vidieť, ako to má vyzerať, znamená, pokúste sa prečistiť tú vodu a pokážete svojim učiteľom biológie, či sa vám to podarilo. Poľnohospodárstvo, isto jeden z jednou príčinou znečisťovania životného prostredia, na pesticídami z obrábacích pôd, taktiež sa tie látky, tie pesticídy, tie minerálne hnojivá dostávajú do podzemných vodov a z podzemných vôd prichádzajú do riek, kde vyvolávajú ponovo to kvitnutie vody, o ktorom sme sa rozprávali. Na nadmerné množstvo použitie týchto chemikálií vyvoláva kvitnutie vody. Evo, tu máme jeden záber, kde máme jednu poľnohospodársku plochu a blízko sa nachádza rieka, znamená z tej poľnohospodárskej plochy sa všetky chemické látky dostávajú do tej rieky. Potom nastalo takto, máme kvitnutie vody. A teraz máme jedno cvičenie, kde preskúmate, ako znečistená pôda utýka na rast rastlín. A pokúsiť sa toto spraviť doma taktiež. Takto potrebné sú vám 5 jogurtových pohárikov.
Do tých jogurtových pohárikov dáte rovnaké množstvo zemi do každého pohárika. Potrebné sú vám po 5 fazúľ, 5 fazúľov, semien fazuli, 5 semien fazuli. Do každého pohárika pôjdu po 5 semien fazuli, uhrne nám na 25. Ďalej si prichystáte do plastických fľašiek, znamená roztoky. Do prvej fľašky dáte vodu naliete, do druhej fľašky ocot, tretej fľašky olej, štvrtej polovicu vody, polovicu octu a do piatej fľašky dáte polovicu vody aj polovicu oleja. Čo budete robiť? Položíte poháriky k oknu a každý druhý deň v istom čase budete zalievať, znamená tie semená, zalievať s rovnakým množstvom roztokov. Máte urobiť tabuľku, znamená vašich výsledkov a pozorujte, znamená 10 dní tie výsledky toho pokusa. Každý deň si zapíšete svoje postrehy do zošitu. A na tento spôsob budeme vidieť, ako znečistená pôda utýka naraz rastlinným znamená. Máme tu rôzne, nám bude olej aj ocot ako jeden zdroj znečisťovania životného prostredia. Teraz spravíme jedno cvičenie spolu. Máme porovnať moderný spôsob poľnohospodárstva, znamená, a s tým tradičným spôsobom. Máme napísať, ktoré sú ich prednosti a nedostatky, pokiaľ ide o ich vplyve na životné prostredie. Pozorne si pozrite tento obrázok na ľavej strane. Tu máme jedno moderné tak poľnohospodárstvo a tu máme jedno tradičné. Na moderný spôsob aj tradičný spôsob. A tak vidíme, ktoré by to boli prednosti a ktoré sú nedostatky na toho. Ak ste porozumeli o tomto, tak vidíme teraz, ktoré by to boli prednosti a ktoré sú nedostatky. Čo sa týka toho moderného spôsobu poľnohospodárstva, znamená, efektívnejšie je, aj dostáva sa väčšia úroda. Tak. Prednosť tohto tradičného poľnohospodárstva, že sa ostáva väčšia biodiverzita, čiže väčšia rôznorodosť živého sveta, sa neznečisťuje toľko, tak povieme, aj to životné prostredie, nezabíjajú sa toľko živé bytosti, aj menšie znečistenie, sme vravili. Negatívne, čiže nedostatky, znamená tohto moderného poľnohospodárstva, je, že sa znečisťuje pôda pesticídami, znamená rôznymi umelými hnojivami, aj tá ťažká mechanizácia, aj tie pesticídy, herbicídy všeobecne zmenšujú biodiverzitu, čiže rôznorodosť živého sveta. Nedostatky tohto tradičného, že je menej efektívnejšia, menej človek, tak povieme, obrobí tú pôdu, načím to oveľa viacej času, znamená, aj samým tým menšiu úrodu dostávame, znamená tým tradičným poľnohospodárstvom. Ďalej máme ešte jednu úlohu. Máme jeden potravový reťazec, znamená máme pšenicu, jastraba, koníka, aj myš poľnú, ale tu človek utýkal negatívne na životné prostredie, takže sa pokúsil zničiť hmyz, že pôsobil jedným insekticídom, ktorý sa nazýva DDT, ktorý v Amerike sa široko skôr používal, aj na, nielen v Amerike, aj na ostatných kontinentách, ale na americkom kontinente o mnoho viacej než u nás. Tento insekticíd DDT, on ničí hmyz predovšetkým. A tak vidíme, ako potom by vyzeral ten potravový reťaz. Znamená, hmyz, vrajím, on by najviac strádal, ale strádali by aj ostatní členovia potravového reťazcu. Takže potravový reťazec zostane istý, ako čo sme sa učili. Áno, znamená, na prvom mieste budú výrobcovia, potom bude koník bude spotrebiteľom prvého stupňa, myš bude spotrebiteľ druhého stupňa a tento kam jastrab bude spotrebiteľ tretieho stupňa. Ale teraz ďalej nasledná úloha. Ako by ste predstavili zväčšenie množstva otravy DDT v datom potravom reťaz? Znamená, toto je jedna tá trofická pyramída. Ako by tá trofická pyramída sa
predstavila, znamená, ale teraz hľadíme na zväčšenie množstva otravy DDT-a. Áno, znamená, správna odpoveď by bola pod B, lebo množstvo otravy sa zväčšuje odkiaľ ide od výrobcov do finálnych spotrebiteľov. Znamená, takto by vyzerala jedna tá potravový potom reťazec, lebo vravím, množstvo otravy sa zväčšuje od výrobcov do finálnych spotrebiteľov. Takže správna odpoveď by bola pod B. Vodná doprava, taktiež jedným z negatívnych vplyvov človeka na vonkajšie prostredie, na vylievanie ropy a jej derivátov sa znečisťuje životné prostredie. Rôzne havárie tankerov nafty, stráda živočíchy, ktoré sú viazané za vodu. A tu mám jedného vtáka, ktorý stráda fitoplankton, ktorý nemôže konať fotosyntézu. Potravový reťazec sa pretrhne. Turizmus, áno, masovný rozvoj turizmu, všetko viac ohrozuje morský svet. Plastika, jeden z veľkým znečisťovateľom nielen zemského životného prostredia, ale aj vodného životného prostredia. Znamená, za to je potrebné používať viacej takovoto niečo, a to sú vrecká, ktoré majú príznaky eko alebo bio, ktoré sa vyrábajú z škrobu napríklad, alebo robí sa na tom, aby sa vyrábali aj z plodu paradajsky. Potom môžeme aj lanové vrecká rastlinného pôvodu, znamená čím menej takýchto plastických vreckov, ktoré sa ťažko rozkladajú. Máme všetko viac a viac elektronického odpadu, ktorý znečisťuje životné prostredie veľmi. Taktiež by sme mali používať recykláciu, aby sme obnovili životné prostredie. Čo je to recyklácia? Keď vrátime späť do použitia nejakú plastiku napríklad, znamená, môžeme používať za isté účely tú plastiku, alebo na nejaké inakšie účely. Napríklad tu máme, môžeme využiť tú plastiku za jeden kvetináč napríklad. Znamená, na čím mnoho rokov za tú plastiku, napríklad plastická stolička potrebného 100 až do 1000 rokov, aby sa rozpadla na strašne mnoho času. Ako môžeme ochrániť vodu? Na čím znamená eliminovať príčiny znečisťovania, znamená zákony rôzne, zmenšiť množstvo škodlivých látok, to môžeme rôznymi filterami, zodpovedajúcu metódu čistenia vody, to môže biologická, chemická alebo fyzická, aj kontrolovať potrebné vždy kvalitu vody. Tu máme spôsoby tam na tie ochrany, toto bola jedna chemická, rôzne chemikálie, ktoré napríklad rozložia tú naftu. Toto bola biologická, baktérie, ktoré sa stravujú naftou a môžu ju rozložiť. A toto je v otázky jeden filter na čistenie vody. A taktiež kvalitu vody môžeme aj sledovať. Na ktorý spôsob sme sledovali kvalitu vody, napríklad, ak v vode máme takéhoto raka, riečného raka, tá voda je vysokokvalitná, znamená čistá voda, alebo ak máme vo vode morský šalát, čo my voláme, to sú riasy, znamená, ak je to mnoho tých riasov, taktiež je to jeden z znakov, že je voda čistá. A či si zaslúži toto naša planéta? Pa odpoveď je istotne nie, znamená, máme aeroznečisťovateľe, my sú takým veľkým aeroznečisťovateľom doprava, paliva v domácnostiach, tepelné elektrárne, priemysel. Vidíme tu jeden záznam na jeden záber, ako z automobilu, znamená jazdením automobilu sa veľmi znečisťuje životné prostredie, vychádzajú z toho auspuchu škodlivé plyny. Jeden kamión, ktorý znečisťuje životné prostredie, autobus, ktorý znečisťuje životné prostredie, avióny taktiež sú znečisťovateľmi životného prostredia, vzduchu. A všetko ten dym spolu s hmlou vytvára smog. Smog znamená veľmi znečisťuje životné prostredie, dovádza do rôznych dýchacích problémov. Na vytváraní smogu účinkujú aj domácnosti. Vidíme tu, ako z komínov vychádza dym, ktorý spolu s hmlou vytvára ten smog. A smog taktiež nastáva ďakujúc aj elektrárňam.
A roku 1952, 5. decembra, v Londýne bol taký jedna taká najväčšia katastrofa sa stala. Ďakujú tomu smogu, zahynulo okolo 12 000 ľudí. Prečo? Lebo stvoril sa smog a nedúchali vietre, takže ten všetok smog sa zostal na samom meste a vravím, malo zlé účinky na zdravie ľudí. Tu máme jeden bioindikátor, to sú lišajníky. Ak máme lišajníky na nejakom strome, môžeme vedieť, že je ovzdušia čisté. No, aby sme ochránili ovzdušie, čo musíme spraviť? Eliminovať príčiny, používať nejaký inakší zdroj energii. Tu na obrázku môžeme vidieť, že aj z rastlín môžeme dostať horivo. Také horivo sa nazýva biohorivo. Používať automobily, ktoré používajú inakšie zdroje energie. To, je hybridný automobil, ktorý používa energiu, okrem energii benzína, myslí aj na benzín, používa aj malo množstve energiu, dostáva tu z vetroparku. A teraz nakoniec si dáme jedno cvičenie. Porovnáme klasické auto a hybridné auto a napíšete, ktoré sú ich prednosti a ktoré nedostatky, pokiaľ ide o ich vplyve na životné prostredie. No, porozmýšľate o tomto, ktoré by boli prednosti, ako čo by mali tam úlohu s tradičným a moderným spôsobom poľnohospodárstva, tak aj tuto porozmýšľate o tom, ktoré by boli prednosti a ktoré nedostatky o vplyve týchto dvoch prostriedkov za prievoz občanov. Tak. Dobre. Nakoniec si zadám ešte jednu domácu úlohu. Zopakujete si z 5. ročníka, čo sú to červené knihy. Ako sa zakladaním národných parkov chráni príroda, aj ktoré národné parky jestvujú v Srbsku. Na to je látka z 5. ročníka. Taktiež urobíte na nás spolu s vašimi kamaráti obrázkovú prezentáciu, ktorou predstavíte následovne. Na ako človek zmenšuje množstvo opeľovačov v prírode, aké má to následky, znamená na živý svet, aj o význame opeľovačov pre živý svet. Znamená prezentáciu, môžete spraviť pár stí, spraviť takúto prezentáciu, následovný, skupinové to budete robiť, spravíte prezentáciu o výrube lesov, prečo človek rúba lesy, aké sú následky toho, aj ktoré podujatia je potrebné spraviť, ktoré podujatia je potrebné spraviť, aby sa, ako povieme, ten výrub znemožnil, aj čo je to introdukcia druhov, aké následky má pre živý svet, aj ktoré podujatia je potrebné spraviť, aby sa tá introdukcia znemožnila. Pri spracovaní úlohy môžete použiť znamená e-učionicu, znamená na internete si nájdete e-učionicu, ako aj internet stránky napríklad www.ekologia.rs.feltoni.sume, ako aj www.wwf.rs. Taktiež takoto niečo môžete si nájsť aj na internet stránky mozaweb.com/mozabook. Prezentácie, ktoré spravíte, znamená od týchto, čo sme vraveli, predstavíte aj vášmu učiteľovi alebo učiteľke biológie. Nakoniec si pozrieme jeden krátke video, ktorý nám predstaví, ako človek negatívne pôsobí na životné prostredie. Mám nádej, že sa vám páčila moja prednáška, že vám bolo všetko jasné a vidíme sa nasledovný týždeň. Ďakujem za pozornosť, milí žiaci. Process.
Thank you.